Dobrý deň, prajem. Volám sa Radovan Vitek a som konateľom spoločnosti Bezmizu SK SRO. Naša firma sa zaoberá výrobou a montážou teniacej techniky a sietí proti hmyzu. V tomto videu by som rád zodpovedal na vaše časté otázky, ktoré dostaneme od vás ešte pred samotnou objednávkou. Viem si objednať produkty aj bez montáže? Áno, produkty je možné si objednať bez montáže, bez problémov. V takomto prípade je potrebné, aby ste si ich sami zamerali a následne podľa vašich rozmerov ich zadáme do výroby a môžete si ich u nás vyzdvihnúť, prípadne vám ich vieme poslať kuriérom. Ak máte nejakú inú otázku alebo vám nestačila moja odpoveď, neváhajte nám napísať príspevok dolu do komentára a radi sa na to pozrieme. Ďakujem za sledovanie a na budúce preberieme ďalšiu z vašich technických otázok. Dovidenia.